můj největším zážitek je ta atmosféra uvnitř toho týmu a to vůbec to po celé dobu tohohle šampionátu. Neskutečně jsme si to užili. Samozřejmě, jak jsem řekl, jsme trošku smutní, ale bylo to paráda. Budeme na to určitě všichni vzpomínat a kluci určitě na to, to budou vzpomínky do konce života. Trenérko, chcel by som vám k vašim narodinám zažiť všetko len to najlepšie, veľa šťastia, zdravia, veľa športových, ale aj osobných úspechov a hlavne, aby ste to z toho ďalšieho 21-tko dotiahli minimálne tam, kde sme to dotiahli my. Všetko najlepšie ešte raz. Takže trenérko, zdravím vás, chcem vám poblahoželať k tomu vašemu výročiu, takže všetko najlepšie, veľa šťastia, zdravia, lásky, športových, ale aj osobných úspechov. Nech vám zdravičko, hlavne čo drží čo najviac a ja si myslím, že ostatné príde, takže do tej ďalšej kvalifikácie vám prajem hlavne veľa strelných gólov, nedostaných gólov a hlavne veľa bodov, takže verím, že to dotiahnete na ďalšie euro a budem vám držať palce. Zdravím vás, tréner. Hlavne by som vám chcel poďakovať za krásne 2 roky strávených 21-tke, za veľa krásnych zážitkov a popriať vám všetko najlepšie k vašim narodeninám, hlavne veľa šťastia a zdravia a veľa úspechov v ďalšej kvalifikácii, budem vám držať palce. Tréner, prajem vám všetko najlepšie k narodeninám, veľa šťastia a zdravia. Trénerko, prajem vám všetko len to najlepšie, hlavne veľa zdravička, šťastia, lásky máte požehnané, takže to netreba až toľko. A dúfam, že budete minimálne tak úspešní s 21-tkou, jak ste boli s nami. Ešte raz všetko najlepšie prajem. Pán tréner, chcel by som zaželať všetko najlepšie vašim narodeninám. Hlavne veľa, veľa zdravia a nech ste ďalšie kvalifikácie minimálne tak úspešní, ako sme boli počas tej našej. Tréner, zdravím vás. Chcel by som vám poblahoželať k vašim narodeninám, aj k mojim. Hlavne, aby ste mali zdravíčko, aby sa vám darilo v osobnom i športovom živote a hlavne nech ste šťastní. Tréner, všetko najlepšie k narodeninám. Tréner, šťastie, zdravia a lásky. A veľa úspechov, nebola kvalifikácia vidieť na našom našom a hlavne teda z chutí do chutí. Tréko, všetko lepšie na rodinám, hlavne vás šťastia, zdravia a úspechov v futbale. Pane tréneři, tak přeji vám hodne štěstí a zdraví vašim narozeninám. Přeji vám hodne sportovných i osobných úspechov. A se vám hodne daří i s 21-čkou a zažijte tolik krásnych momentů, jak sme zažili i my.